Boha neviem, o čom ten film vlastne je doteraz. Čo od toho projektu čakám? No, ja si myslím, že čakať môžem len, aby sa trošku zmenil pohľad ľudí. Neverím, že by to dokázalo zmeniť veci, zákon, čokoľvek. Ale snáď, aby ľudia boli trochu tolerantnejší a brali tie veci. Človeka, sprej v ruke. Máš tento efekt, kde to okienka. Je super, nie? Napríznáme ten priestor. Veľké echo a musíme dať nejaké špeciálne mikrofóny, aby to bolo dosť blízko na to, aby to nebolo, nebola ozvená veľká, vieš. Ale my to máme v noci točiť, nebudeme? Ja by som to videl tak, že tu budeme potrebovať nejaký reflektor. Tam niekde. Už sa bojím, že ani není čas, že by sme sa nejak dohromady stretli. Že? Ale ja mám čas len do nejakej pol šiestej, lebo potá... Aha. Dobre. Čak, tak zajtra sa o tom porozprávame a uvidíme. Mám z toho také ambivalentné pocity. By som povedal, že je to nezvyklé spracovanie. Je tam pár pozitívnych momentov, niekoľko negatívnych, ale musel by som samozrejme to vidieť ešte raz, aby som to ohodnotil komplexnejšie. Ale môj prvý taký spontánny dojem je, že to bolo značne impresívne. Som povedal, musel by som si to pozrieť ešte raz, aby som sa mohol koncentrovať na isté detaily, ktoré by možno z prvote ušli. Ako hovorím, ešte raz hodne si to rozobrať a potom nechať rozležať, aby sme to mohli zhodnotiť čo najobjektívnejšie. S Jurím a Petersonom sa poznáme už dlhé roky a poznám ich minulé projekty a ma veľmi teda zaujímalo to, čo oni robia. A preto ma veľmi príjemne prekvapilo, keď ma oslovili s ponukou robiť hudbu k ich najnovšiemu filmu, teda dokumentu. A mal som v ruke scenár, ktorý som si prečítal asi za pol dňa, takýto hrubý, a ma strašne zaujal. Ono sa má väčšinou za to, že dobrá hudba k filmu je vtedy, keď tú hudbu si divák ani nevšimne. A sme sa rozhodli urobiť hudbu, ktorá by bola úplne v kontraste s obrazom. A napríklad pri tých najakčnejších scénách znie vážna hudba, nejaké pomalé árie. Myslím, že náš zámer sa nám podaril. Ja tu stojím pod tou stenou, tou hlavnou kulisou proste toho dejiska, toho filmu a pozerám na tí psi a na tí kačky. Tak myslím, že niečo takéto fakt veľa ľudí, pardon, nezažilo. Scenár som nečítal, bola to ťažká improvizácia, ale vyzerá to, že to bude v pohode. Že či som niečo naspravoval? Jasné, samozrejme, však to som trénoval predtým, než som išiel točiť ten film. Napríklad, tuto vidíte, poprosím kameru, tuto vidíte napríklad toto strieborné, čo tam je tak naspravované, tam akurát, jak sa tá stena tak láme, tak napríklad to. Fakt, toto není nejaké hnusné tegy alebo také nejaké hovadiny, že proste toto je umenie. Ja som vlastne vždy chcel nejak niečo ľuďom povedať a tak som začal točiť filmy. No a prečo vlastne ten problém writerov, problém graffiti? Lebo myslím, že už je to u nás aktuálne rovnako ako všade inde a práve u nás sa spoločnosť k tomuto problému stáva nejak absurdným spôsobom.
herci, no, tak ja vždy, keď robím nejaký projekt, tak od začiatku viem, že tento tam bude hrať, to je úplne jasné. A teraz tam jednoducho hral Andy, to bolo jasné. Hlavná úloha patrila od začiatku jemu, pre nikoho iného som to nepísal. No a scenár, to som v podstate, to som zozbieral od rôznych kamošov, writerov, rôznych sprayerov, po kluboch, na akcoškách, no a potom sme to spísali a je to také, aké to je. Nejaké ocenenia českého lva, Oscara, hoci čo. Ale je to lepšie s tou kamerou, keď je baterka vydrží viac ako minútu, vieš? No, je to obrale. Keby som sa vrátil ku začiatkom mojej kariéry. Stalo sa to asi, keď som mal takých 15 rokov. Potom... Počúvaj, toto je film, a to film nie o tebe, hej? Ty mi ho pozrieš, teraz na prso si mi potreboval. No určite. Takže čo je na mojom malom prso také zaujímavé? On mi nahrával, ale prso. Ja som ti nič nehral. No. Ľudia, musíme sa dopávať. Áno, Peter. Takže, neviem, na čo ste ma sem kvôli obládať. Nemám pýtať, jasné, sorry.